Mám veľmi milú povinnosť vás tu všetkých privítať na pôde základnej školy v Kopčanoch, práve tej školy, ktorú ste pred 50 rokmi opúšťali a napravo svojim vlastným, aby som vás teda privítala, čo si vám povedala o našej základnej škole a aby ste sa teda pozreli, ako tu žijeme, či vám do vzdelávania, modernizujeme vyučovanie. Máme školu veľmi dobre vybavenú technikou. V každej triede z tých 12 tried máme interaktívnu tabulu, data projektor, vybavený počítač. Ja mám otápu z tohto kapu. Čas práci! Najprv, že mám hejdeckú hodinu a potom bol to môj sused v Kopčanoch a teraz je to môj spolubývajúci v obci, kde žijeme. Sedávali vždycky vedľa seba. Dobrodejci. Na nás takých chlapisk. Tak to má byť detská. František Vojtek. Roztiete smiech. Byla tam vzdělaná, ale ona tady se slyšela. Posledná volna na triedny učitel. Není to hlavne čest. Si na pekne vyváži. Vás všetkých privítal v mene svojom aj v mene celej organizačnej skupiny. Poďakovanie patrí vám, pani riaditeľko, za to, že ste nám umožnili zorganizovať toto stretnutie a posledenie priestorov školy a školskej jedálne, za to, že sme sa mohli po tak dlhej dobe vrátiť do školských lavíc a do spomienok našej školy. Vítajte vo vašej školy, aby ste náhodli povedal za 10 rokov, vítajte tu, detská. Detská, vy ste líbí si tu kľúk, lebo co? No nekecej, tak majú. A keďže máme už dobrú výchovu, tak dobrý aj živio. Živio. A ďakujem vám všetkým za milé prijatie. Ale ja by som pani riaditeľke želal,
také výchovné prostriedky, jaké som mal ja k dispozícii. Pardon.